Zdravím všetkých, vítam vás pri ďalšom filme z Vatikánskeho filmového listu. Dneska sa pozrieme na film zo sekcie umenie a na jediný horor z celého listu, a to je film Nosferatu z roku 1922 od F.W. Murnaua. A musím povedať, že už len lore okolo tohto filmu je podľa mňa hodný nejakého samostatného filmového spracovania. Viem, že také existuje, je to ten film V tieni upíra s Johnom Malkovičom a Willemom Dafoeom. Vlastne vdova po Bramovi Stokerovi, ktorý napísal Drakulu, nedovolila ako zadaptovať celé to dielo, pretože samotný Murnau chcel meniť nejaké veci, akože dejovo v tom filme. A ona bola tak, že takto proste nejdeš točiť, tak on zmenil meno z Drakula na Nosferatu a zmenil aj koniec. Koniec je iný, ako je v normálnom Drakulovi. Ale ona tvrdila, že aj tak to bolo stále akoby plagiát, keď sa to tak vezme, tak zažalovala štúdio a ten spor dokonca vyhrala a následne bolo nariadené zničiť všetky kópie a v roku 1925 to vyzeralo, že zničili sa všetky kópie, avšak pár ich prežilo a z toho dôvodu máme ten film doteraz. A takto ďalšia vec je, že film sa točil na Slovensku, točil sa na Oravskom hrade. Ak ste niekedy boli, tak presne uvidíte tie jednotlivé scény. Ja som bol niekoľkokrát a musím povedať, že ja som si tak užíval každú jednu scénu na tom Oravskom hrade, sú tam tie scény, lebo to miesto vyzerá veľmi podobne, ak nie úplne rovnako, ako vyzeralo v tom pôvodnom filme, čo je crazy, lebo je to viac ako 100 rokov, odkedy ten film vznikol. A jedná sa o jednu z najväčších klasík, takisto sa dočkala aj remakeov, máme jeden od Wernera Herzoga a takisto samozrejme aj necelé 2 roky starú verziu od Roberta Eggersa s Billom Skarsgårdom a ďalšími v hlavnej úlohe. Nikdy som tento film nevidel, pozeral som ho na Edisone, reštaurovaná verzia s českými ako onými medzi scénami vysvetľovacími a takto. Akože samozrejme film je nemý, ale tie ako keď rozprávajú postavy alebo je tam niečo napísané, ten lore o tých upíroch, tak je to napísané v češtine. A musím povedať, že je to strašne super, je to hrozne cool, ako normálne musím použiť toto slovo, pretože to, akým spôsobom ten film je spracovaný, je proste neuveriteľné. Ako toto, že vzniklo v roku 1922 konec, ako ten film vyzerá úžasne. Ako musím povedať, že Eggers sa extrémne inšpiroval pri adaptácii celého tohto filmu, lebo ten som samozrejme videl, ale varujem všetkých divákov, nový Nosferatu je o dosť explicitnejší v absolútne každom možnom význame, ktorý si viete predstaviť a je o dosť strašidelnejší. Tuto by som bol, že na veľké, by som povedal, riziko diváka je sledovanie moderného Nosferatu. Tento za mňa není moc problematický. Musím jednak pochváliť tú výpravu a tú prácu s farbami, akože tie rúžové, žlté a modré scény sú proste krása. Akože ten Murnau bol umelec a na to, že celá ako filmografia, teda kinematografia, proste tvorenie filmov bolo len v plienkach v tomto momente, tak to vyzerá do dnešného dňa úplne úžasne. Herci sú veľmi fajn, sú to herci, ktorí hrali týmto spôsobom, ako dnes už by toto nebolo dostatočné herectvo, bola iná doba, iné herecké výkony boli a absolútne to stačí do toho nemého filmu. Špeciálne miesto, akože špeciálnu sekciu si zaslúži Max Schreck, dúfam, že správne vyslovujem jeho meno, ktorý stvárňuje samotného grofa Orloka. A o ňom sa hovorí veľa vecí, niektorí tvrdia, že to bol možno aj skutočný upír, a teda to neviem, ale nikto to nebol schopný dokázať, že bol teda skutočný upír. Musím povedať, že ten chlap je neuveriteľný. Ako on v každej jednej scéne tým svojim výrazom, tým postojom, tými gestami je na proste úplne inej úrovni. A musím povedať, že naozaj skvelý herecký výkon na to, že musel hrať nemo, len proste výrazmi a nejakými pohybmi ako tela, rúk a pohľady.
A vo výslednom dojme ono to není ani úplne schopné nudiť. Je to proste, ten príbeh je stále aktuálny, tým, že to má hodinu 21, mám pocit, mala tá verzia, ktorú som ja pozeral, alebo hodinu 31, nie som si istý úplne teraz. Tak ono to ide strašne rýchlo dopredu, aj takto. Možno to na mňa malo slabší účinok, lebo som prvú videl tú Eggersovú verziu z 24., aj keď teda u nás to bolo až začiatok 2025, mám pocit, tak tedy niekedy už to sú skoro 2 roky, čo som videl ako tam tú verziu. A musím povedať, že celý ten film je proste naozaj umelecké dielo. Je to jeden z najdôležitejších filmov v celej kinematografii, podľa mňa, čo sa týka nejakých akože záberovania scén a takto. To už by som len povedal, že jaký neuveriteľný influence, taký neuveriteľný dosah má celý tento film na jednak, jak sa odkazuje na tento film. Queen používal zábery z tohto filmu v klipoch, dostali sme presne remakey od ako veľkých režisérov cez históriu. No teda Eggers ešte není tak veľký ako Herzog, ale myslím si, že má potenciál byť niekedy veľký, ale znova opatrne s jeho filmami, veľmi opatrne s jeho filmami. Samozrejme aj s týmto filmom kontrola na IMDb, Parents Guide, či tu není pre vás niečo problematické, ale inak musím povedať, že tu sa toho kritizuje strašne málo, ako tak by som povedal. Myslím si, že ísť pod nejakých 8 z 10 by bolo nefér, ale ja sa priznám, že dám ešte kúsok viacej, dám 9 bodov z 10. Je to jeden z najkultovejších filmov, najväčších klasík a jeden z najdôležitejších filmov ever. Tak, majte sa dobre a dúfam, že sa vidíme na budúce. Dovidenia.